Čaute, dneska som si kúpil penny board a chcem ho vyskúšať. Takže teraz som na dvore a tu je penny board. Troška som ho zasplnil, lebo vidíte, že tu všade mokro a no, idem 3, 4. Wow, ty koky, to jak dobre ide. Ty koky. Čiže prvý test nešiel dobre. Ideme druhý test. Skaj sme si ho otočili a ideme. Ďalší test. Wow, ty koky, aké dobré. No, dobre. A ideme druhý test, tiež dobre.